takúto nevídanú mieru brachiálnej až sprostej agresivity sem priniesol jeden človek, volá sa Matovič. Iní mu v tom dosť úspešne sekundujú, ale on to postavil na tom, on má pocit, že týmto zaujme. On bol hrdý, že dokázal podviesť. Viete, a ona mi hovorí, tá učiteľka, pán Banaš, čo mám teraz tým deťom povedať? Čo im mám povedať? Neučte sa, není treba. Však vidíte, že toto je, vtedy bol predseda vlády, však keď môže byť predseda vlády podvodník, ja si dovolím povedať, že my už máme dneska totálny rozklad slovenskej spoločnosti. Ani inde to nie je rúžové, ale u nás v dôsledku toho, že tí ľudia sa ešte hrdo k tomu priznávajú, že my vďaka podvodu sme úspešní, že podvod sa rovná úspech. Tak to je rozklad, samozrejme. Čiže aj preto ja hovorím, tohoto sa treba zbaviť. Tu na si všetci títo naši političkovia, alebo to nie sú politici, sú političkovia, myslia, že akí sú šikovní, keď dokážu obísť zákony. Bol som poslanec a je tam ešte rad ľudí v Národnej rade, v tom aparáte, ktorí tam boli aj za mojich čias, občas tých ľudí stretnem. Oni mi hovoria, pán Banaš, tu sa zákony porušujú priamo v Národnej rade, v administratíve. Ja poviem predsedovi výboru alebo strany alebo klubu, prosím, to sa nedá, to je protizákonné, čo po mne chcete. Nejak to urobte. Rozumieme si? Čiže už v tom epicentre zákonnosti sa tie zákony obchádzajú. Čiže sloboda, pravda, samozrejme to sú hodnoty, ktoré sú vždycky ideály. Nikdy nebude dokonalá sloboda, nikdy nebude dokonalá pravda. Ale ja si myslím, že je v rukách a v moci každého z nás, aby v rámci svojich maličkých, zdanlivo maličkých možností nejako tieto dve úžasné ľudské veličiny obhajoval, bojoval za ne.